Bratislavská regionálna komora Slovenskej obchodnej priemyselnej komory pokrýva svojou činnosťou región Bratislavského samosprávneho kraja. Je to v rámci Slovenska najmenší región, ale po stránke ekonomickej a z pohľadu významu pre Slovensko najdôležitejší. Bratislavský región produkuje vyše 30% hrubého domáceho produktu, takmer 70% všetkých zamestnaných v bratislavskom regióne sú ľudia, ktorí pracujú v terciálnom sektore, to znamená v službách. Vzdelanostná štruktúra našich obyvateľov v našom regióne je v porovnaní s ostatkom Slovenska výhodnejšia, pretože takmer 30% všetkého obyvateľstva má vysokoškolské vzdelanie. Bratislavská regionálna komora okrem tradičných funkcií alebo služieb, ktoré poskytuje svojim členom, ako sú vzdelanostné služby, rôzne semináre a taktiež rôzne aktívne zahraničné cesty, ktorými sa snaží svojich členov dostať do zahraničia. V poslednom čase sa venuje hlavne novým trendom, ktoré predstavujú IT technológie, systémy riadenia firiem z pohľadu nových technológií, nových udržateľných trendov v rámci našej činnosti. V rámci nášho regiónu jednu veľmi úspešnú a dobre fungujúcu sekciu obehového hospodárstva, ktorá veľmi úzko spolupracuje s Ministerstvom životného prostredia a v rámci tejto spolupráce veľmi úzko komunikuje v oblasti legislatívy, ktorá sa teraz v zásade tvorí a na nové trendy, ktoré sú v tejto oblasti, sa snaží napasovať. Úzko spolupracujeme s odbornými školami v rámci Bratislavského regiónu. Naši členovia sú členmi rôznych komisí pri skúšaní, skúškach a prakticky pomáhame pripraviť vhodnú pracovnú silu pre náš priemysel. Okrem toho sa snažíme robiť aj zaujímavé veci pre našich členov, tak napríklad koncom augusta poriadame už 16. ročník stretnutia podnikateľov Bratislavského kraja, ktorým prakticky dávame možnosť, aby sa ľudia spolu stretávali a hľadali možnosti spolupráce v rámci nášho kraja, pretože veľa obchodu a veľa činností sa vytvára v rámci kraja. To znamená, že a tu komora je inštrumentálna v tejto oblasti.